Čaute, volám sa Marek Kvasnica a robím trénera v Orthos Gym v Piešťany a dneska budeme preberať techniku z obraneného takedownu. Bude naskočená gilotína alebo high elbow gilotína. Budeme s tou pokračovať ďalej. Paťo, vyskočíš na mňa, údermi, spravíš takedown. Hop, spravím ten sprawl. Tá ruka je tu preto, chalani, že veľa súperov mi tu ostane takto vyseť. Dávam ruku dovnútra, prechytávam si sem. Naskakujem si gilotínu. Hop. Dobre? Ešte raz. Spravím útok. Hop. Tu je tá kontrola hlavy. Tá ruka prechádza dovnútra. Tuto si ju prechytávam. Vysadám si gilotínu. Úplne easy, chalani. Ešte raz. Hop, hop, hop. Obrana. Kontrolujem hlavu. Touto rukou prechádzam sem. Prechádzam si sem na druhú stranu. Tuto mi tá ruka vyjde. Tuto to zamykám. Spravím si zámok. Dobre? Vysadnem. Hop. Mám gilotínu. Dobre, chalani? Chápeme? Tak poďme.